septembra minulého roka vás sem naskočil nový. Čiže hello. Dneska tady máme video od Dušana. Apple ovce skúša Android Samsung S26 Ultra. No si dáme ešte skúsené zase s vodou v hube. Versus Monitor. Takže tak ideme na tom. Tak, hoši, sme tu a ja ako podľa vás správna Apple ovca som si vyskúšal teda na dlhšie S26 Ultra. A na pravú mieru treba dať jednu vec a to je tá, že ja keď robím unboxing na telefón a je to takéto nejaký väčší launch, tak si ho vyskúšam na dlhšie a potom prichádza celé nejaké video s týmto telefónom. Veľa z vás tým, že som nedal názov prvé dojmy do unboxingu, tak si myslí, že to je celá recenzia na telefón. Najprv som sa nad tým vytočil, potom som si dal odstup, keďže od vlastne septembra minulého roka vás sem naskočil nových 40 000, čo je brutálne, dajte odber. Milión je blízko, tak som tak ako vydychol a poďme postupne. V prvom rade, áno, ja väčšinu času používam ako daily driver iPhone. To je pravda. Na druhú stranu, nielen iPhone mám poskúšaný. Hej, iba tuto v štúdiu sú tieto všetky telefóny, ešte sú nejaké doma a niektoré ešte zostali v Bratislave. Čiže pod rukami mi ako prejde toho viacej a keď skúšam nejaký telefón dlhodobejšie, tak sa na ňo snažím pozerať objektívne, ale vždy tam bude nejaká subjektivita. Pretože keby išlo čisto o objektivitu, tak by ste vlastne mohli si prečítať nejaký článok a byť s tým v pohode a máte rovnaký sled informácií z benchmarkov a jedno s druhým. Ide o to, že dneska skúšal Samsung, ale to je na iPhone viacej. Takže tak. V týchto svojich recenziách vždycky poviem môj subjektívny názor. Hej? Takže vítajte, ja som Dušan. A hovorím aj o veciach, čo mám a nemám rád. No som už nejaký týždeň s týmto telefónom a povedal som si, že pre také dobré porovnanie, pretože celkom zdieľa nejaké veci v sebe s iným telefónom, tak som k tomuto videu ešte kúpil OnePlus 15. Z jednoduchého dôvodu, tieto dva telefóny majú toho viac spoločné, než sa na prvý pohľad zdá. OnePlus 15 vyzerá zaujímavo. A do toho budem brať do úvahy aj komentáre od vás k tomu predošlému videu, aby sme sa na to všetko postupne pozreli. Ale poďme najprv k tomu, čo majú tieto dva telefóny napríklad spoločné. Obidva majú rovnaký procesor, obidva majú rovnakú pamäť a rámky, skoro totožné foťaky, až na to, že Samsung zvládne až 200 megapixel jeho main senzorom, čomu sa ešte nejako dostanem. Obidva zvládnu 8K, 4K až na 120 frameov, rovnaké Wi-Fi, rovnaký Bluetooth, obidva majú USB-C 3.2, s tým, že toto má ešte Samsung DeX, takže z toho viete si na externý monitor spraviť taký malinký v podstate Office počítač. No a obidva sú samozrejme Android. A teraz tie rozdiely. Tým, ako sú tvarované, má Samsung trošičku navrch vo veľkosti displeja, keďže je to viacej obdĺžnik než práve napríklad to OnePlusko. Samsung má trošičku väčšie rozlíšenie. Keby ste chceli ako menší telefón, tak si kúpite ten OnePlus než Samsung. Alebo S23. Má trošičku väčší peak brightness a samozrejme tu máme ten privacy display, čo bol taký jeden z tých main pointov, čo bolo aj v tom unboxingu. Na druhú stranu OnePlus má síce trošičku tmavší display a trošičku menšie rozlíšenie, ale napríklad pri gamingu vám vyprdne až 165 Hz, čo neviem ako kto z vás veľmi využije, ja moc nehrávam na telefónoch, ale možno dobre vedieť. No a tento má 5000 mAh baterku, ktorá by mohla byť väčšia, keby tam není ten S Pen, ako som spomínal, hej, máme tu perečko. A tento má prosím pekne vďaka Silicon Carbon baterke 7300 mAh. Ale tunak sa ešte k tomuto pointu dostaneme. Pôjdeme teraz cez tie vaše komentáre, hej? Nechápu, jak řekl, že displej sa neposunul. Displej je novinka, co žádný telefón nemá. Pokiaľ viem, tak ja som o tom displeji hovoril hlavne o tom privacy displeji a oproti minuloročnému S25 Ultra je ten displej skoro rovnaký. To bola tak trošku moja pointa, ale chápem, asi budem musieť viac elaborovať, nič. Nebudem dozovať, lebo tam Počka nemá nic, on odpovídá fanúšikom sa napríklad. Takže ja iba na to reagujem. Tam si dáme to skúšané s Ale dáme to v chill? No to dokúkame. Dobre, dáme to v chill. To dokúkame. Reklama. Norbit Refreshers. Chew good. Nový Schwarzkopf Gliss Scalp Balance. Hĺbkové čistenie 2-krát týždenne pre zdravšie vlasy. Forever you. No poď, rozipsuj. To dobre. Najlepší merch, jediná mudomerch.sk, link máš dole v popise. Ľudia si z nás youtuberov... Počkajte, idem si provodu a idem sa skúsenie zasmiať.
Nemôžem vodu. Vodu. Som čarovný. Víš, jak jsem vyšel, hned, vyjadali poštača a jsem se doma, ne, oni nebyli někde v rádku, že to. A já mám trenky, pyžamo, tak to mám pyžamo. Dal jsem si na sebe babinký světr, maminu papuču, korčulu a išel jsem. A už to nebylo. No, čiže jsem tu, máme vodu. Tady, že jsem trošku meškal. Odjak živa robia srandu. Či už ide o mimíne postojačky, alebo pozor na karta. V prípade, že sa vám napríklad stratí, tak nemusíte volať cez... Ja možno poflexím, mne môj prvý Minecraft kúpil Harry, pozor. Ja som otcovi ukradol kreditku a tak som si kúpil Miner. Potom prišiel domov a normálne mi dal takú kreditku. Ja si to pamätám doteraz. No tak. No. Frajer. No tak. A potom sa mi ešte, keď som mal 7, no tak som si našiel priateľku. Keď si v základnej infošky, čo si študoval na strednej? Priateľku. Dobre. No je to ľahšie. OK, tu je článok, Bože. hlavný denník, kde sa hovorí 20-ročný youtuber Samuel Miščík si kúpil Priateľku. vyše 100 000 eur. Ja som si chcel splniť sen, ja som od 2010 mal vysnívanú priateľku, proste videl som, že ju má Tari, no tak Tari má Tak jasne. S novými kategóriami na Vinted môžeš predávať viac vecí s príbehom. Nepoužívaš to? Predaj to.
Prestaň. Ma parí. A čerto vzalo, tak som si povedal, že okej, že zoberiem si priateľku s trochu lepšou konfiguráciou a presne Kámo, zoberiem si priateľku Otariu, ale s lepšou konfiguráciou. Oh my god, ok, no tak prvý YouTube máme za sebou. Hej, normálne ja mám nápad, že normálne dám si do huby vodu a budeme sa snažiť nevypľuť tú vodu, jo. Urobíme si normálne no love challenge, jo. Aby to bolo aspoň o trošku ťažšie, pretože vidím, že toto mi asi bude robiť dosť veľký problém. Takže napijeme sa a ideme sa mrknúť na YouTube Moon a Clarissa, jo. Ne, s mojou sestrou, ne, to budú nejaké prasárny, kámo. Hej, ja už ťa vidím, proste 1000 zliadnutí, kámo. Tak, dobre, ok, tak, moment. Pijem vodu, jo, pijem vodu. Daj odber a budeš mať do konca tohto roka najväčšie penieži, aké môžeš mať. Jo, čaute, moje meno. Rezava plechovka. Dneska idem sa grúčiť. Viek, dávaš prasa do kolie za 2,5 milióna eur. Si na to pripravená? Áno, už som Vyzeráš, ako keby si na to bola furt pripravená. Takže ideme na to. No poď, rozhypsuj. Dosť dobré. Tak, ty si magor, ty si úplný dement. Čo normálne, až voda do nosa mi... Dobre, je tam, nerieš nik... Kámo, si ty hej, rieš, nikdy som nemal pred tým druhým. Dobre, no tak to sa musíme obidva priznať. Ako, hej, ako keby koľko si mohla mať? 2-3 roky? Ja som bol... Veľa starší, ty máš svoj. Ale... Ty si normálny. OK, nevadí, ideme, pídem vodu ďalej. Hej, ľudia, to príroda, ale pamätám si, že som mečala pravidelne. Všetci 10-ročné deti na prvom stupni. Dneska, 24. Ja neviem, niekedy v priebehu dňa pridám storku, na ktorej bude proste iba tehla. 1000 subscribers. 3:28 a.m. Nie, nepoužívaj vôbec prsty. Nesmieš používať vôbec prsty. Day 4. Nie. Takto to musíš držať, hej. Nie, toto už musím dopozerať. Veľké 13 nechám na večer, aký ma desmou. To čo je? Tak ty si úplný šialenec! Toto je Tapek, čo to spravil, jo, chceš mi povedať. Toto je ten kid, ktorý má takéto myšlienky. Čavo, 2020 si to nahral, už si možno starší, takže ti odpúšťam, ale what? Nie, žiadna druhá časť nebude, ok. Mlčali. Sme live, dámy a páni. Ok, haha, zatiaľ sme sa zasmiali, toto je celkom... YouTuberom sa často hovorí figurky. Počkaj. Toto by bol konec videa a čus.